Čauky, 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 tu je Mario Radio a vítam vás pri ďalšej hre The Simpsons. A vlastne ide o tejto hre vám vlastne budem rozprávať vlastne počas hry, budeme hrať. Takže ideme na prvú misiu. Takže kulové auto. Tenhle ostrovček, ja sa vám priznám, poznám už na spamäť. Tuto hru budeme natáčať, alebo to je jedno, proste budeme každý pondelok vyjde nová časť. Takže každý pondelok nová časť vyjde na YouTube. A samozrejme, pokiaľ sa vám nebude páčiť, nebudete žiadne lajky a ani dislajky písať, že tam nebude absolútne nič, že nula, tak budem vedieť, že sa vám to proste tá hra nepáči a tým pádom nebudem pokračovať natáčania a bude nejaká iná hra, samozrejme. Ja len pre informáciu. No, takže je to podobná hra GTAčkom, ale v kreslenom podaní a menej násilnosti a tak ďalej a tak ďalej. Ale plníte úlohy a vlastne je to skoro to isté, akurát, že v GTAčku môžete aj mlátiť ľudí. Tu keď mlátíte, tak ho nezmlátíte až do krvi, ale proste jednoducho len padne na zem a tam ho dokopete a on furt bude žiť. Takže to je taká nezmyselná blbosť. Zbrane tu nejsú, že musíte byť bez zbraní. A budeme to natáčať tak, že najprv budem robiť všetky misie, potom budem robiť bonusové misie v tomto mestečku a tak ďalej a budeme chodiť vlastne po takýchto ostrovčekoch. A viem, že budeme hrať aj s Bartom, aj s Lizou, aj s Marge, ale neviem, či budeme hrať s Maggie. No tak to fakt netuším, že či budeme hrať s Maggie, ale tak to asi ne. Druhá misia. Misie sú ľahké, pretože ja už som toto hrával, takže ja už nemusím ani čítať tieto blbosti. Ide o to, že musím Líze dojsť prvý a odovzdať jej projekt vedecký, lebo som zabudla doma. Lebo tento ostrovček už poznám naspamäť, lebo už som ho hral, ale vždycky sa mi vymazal, takže preto som sa rozhodol, že ja ho nakrútim a dám ho na YouTube. A budem robiť z toho videjka. No. Snad sa vám bude páčiť, ale bude mať zvukú úspešnosť. Metro som musel zrušiť, bohužiaľ. Som to napísala aj dokumentu, že nebude hra Metro, ale bude Far Cry, tuším, áno, jednotka, ale neviem kedy. No a ešte jedna veľmi zaujímavá vec je tá, že budeme nakrúcať aj bonusové videá a v nich by som mal natáčať napríklad challenge rôzne a tak ďalej a rôzne debiliny. Ale to až keď prejdem 10 odberateľov. Zatiaľ som na 8. Keď budem mať 10 odberateľov, bude jedno prvé bonusové videjko. Ale ešte neviem aké. Buď to bude nejaký challenge, alebo to bude nejaká blbosť, alebo nejaká hra. Nejaká, ktorú som ešte nikdy nehral, ale budem uhrávať akože nemoc často, ale proste, že iba v tých bonusových videjkách. Nejaké jednorazové. Tu si môžeme vybrať, aké chceme šaty, chudák, mumu alebo vyvolený. A strašne drahé to je. Takže zatiaľ si nekúpime nič, lebo to nepotrebujeme. To sú tie vedľajšie misie, že musíte nakúpiť si oblečenie, pozbierať všetky mince, pozbierať vtákoviny, zabiť 10 os a proste vtákoviny v tomto meste. A tam. Videa by som chcel natáčať asi, jak som natáčal Skyrim. By som asi natáčal možno 26 minútové, ale podľa toho, pokiaľ sa mi dlhšie nebude chcieť natáčať, tak to proste vypnem a skončím. To už potom není problém vlastne nejakým spôsobom dohrať potom na budúci. Oh yeah! No. Teraz ideme zase za Marge. Donesli sme donesli sme Líze vedecký projekt a Bart sa niekde poflakuje zase tam, kde sa nemá poflakovať. Zase rám jeden.
ale neviem, kde je. Musím ho nájsť, asi v druhom meste. Už čaká na mňa, kým sa tam nedostanem. Ja tu všetkých zrážam, to je úplne epické, že ja ich tu zrazím, ale oni furt žijú. Takže to je úplne epická hra. A on si prejde cez chodník, sa postaví a ide ďalej. Tretia misia, štart misie, divo, no. Tak na som sem liezol, keď mám ísť tak von. No, aj za Flendersonom toho idem dokopať, lebo toho fakt nemám rád. Aj keď ho Bart nemá rád, tak ani ja ho nemám rád, lebo furt mudruje a je okulárny. Na, ty smrad. Na, poďme. Viem, že pôjdu po mne policajti, ale je to epické, keď idú po vás policajti, lebo oni do vás narazia, normálne do vás narazia. Utekaj. Čo? Oni do vás narazia a oni vás proste zabijú, už ide. Videl? On vás proste zrazí a automaticky vás akože zatknú. Je to dosť epické. Keď si to tak zoberete. Neviem absolútne, kde je ten smrad. Á, už ma nenaháňa. To je super. Ahoj chlapečku, okuliarnatý. To sú všetci okuliarnatí? Bože. Ale to je jedno, nemám nič proti okuliarnatom, akože nič proti tomu nemám, akože. Nejsem žiadny neviem, jak sa k nemu teraz hovorí. Pozbieraj všetkých 6 vecí pred vypršaním časového limitu. Takže budeme zbierať nejaké Flendersonové debiliny, haraburdy, ktoré on si nemôže sám pozbierať, ale my sa s tým budeme opravovať nejakými jeho haraburdami. Pekne od neho. Tak pekne od neho. Ja som to tu úplne zdemoloval, celé to mesto som tu zdemoloval. Ešte som si zdemoloval túto schránku, ale ja si už neviem. Bože môj. Strom. Dom. Dom sa nedá zničiť, keby sa dal, tak už je dávno zničený. To sa postarám. Jak letel na kapute. Kosačka. Mobil. A tu všetko demolujem a potom mám zničené auto. Úplne zle, ja si musím ísť po túto liečivku. A ideme za neviem kým. Neviem, jak sa volajú všetky postavičky, lebo ja som Simpsonovcov absolútne nekúkával. Ja som ich pozerával som ich, ale nebol som ich úplný fanúšik, takže ja tie postavičky absolútne nepoznám. Poznám len tie najhlavnejšie, ako je Bart, Lisa, Maggie, Marge a Homer plus Flenderson. To sú najznámejšie mená a furt sa tam spomínajú v tom príbehu a teda v Simpsonovcov, takže tie som si zapamätal a ostatné som, keby som si nezapamätal, lebo sú mi akorát na dve veci. A ešte Šášu si poznám, On vyzerá jak Homer, zase. Ale nie je to Homer, takže dáva to nejaký spôsob. Jasné, lebo zaparkujem ja sprostý vedľa toho tlačítka, kde sa tiež kliká Enter a on si musí nastúpiť do auta, nemôže ma počúvať raz a ísť normálne sám. A tam sme mali prvé veci bonusové, ktoré budeme zbierať potom až keď spravíme všetky misie. Neviem, či dneska spravíme všetky misie, spravím možno 3, 4, 5 na toto úvodné videjko, aby ste vedeli, že o čom je táto hra. Ja som vám to dúfam povedal. Že som vám to povedal. No a o tom je táto hra a uvidíme sa v ďalšom samozrejme dieli. Budem to natáčať nejakým spôsobom každý pondelok. Pokiaľ sa samozrejme hra bude páčiť, pokiaľ bude mať dosť veľa akože úspešnosti, pokiaľ že ne, alebo že sa vám vôbec nebude páčiť, tak píšte do komentárov, že či páči alebo nepáči. Viem, že táto hra je detinská, ale musím hrať aj také tie detinské hry, aby to bolo, že normálna hra, akože hra, že nejaká strategická, no strategickú moc nemám rád, nejaká prestrelka
nejaká historická a potom nejaká úplne detská hra. Takže tam budú možno aj, možno aj špidla hry. Ak poznáte, čo to je, tak určite sú to debiliny, ja viem. Ale budem to natáčať možno, uvidím. Ak nebudem mať čo hrať, tak určite natočím aj Angry Birds a takéto tieto debiliny. Ako napríklad, pretože aj to sú vlastne špidlá hry, Angry Birdsy a podobná háveť. Takéto tieto minihry. Tie sú docela fajn, takže aj tie budem natáčať. Jasné, musím si kúpiť od toho blázna, si musím kúpiť odhrňač. Od tohto blázna, jak tu skáče, na to, že je taký tlstý, skáče moc dobre. Za 150 minci a ja mám iba 37. Takže ideme zbierať, ideme ničiť napríklad tú buzí kocku, čo tam máme pred sebou. Alebo ideme ničiť túto Coca-Colu buzí. Neviem, prečo sa to volá všetko, že buzí. Ako buzík. Ale volá sa to, že buzz. Ale tak... Stačí si domyslieť b, z. Buzík. Na čo mi je oprava? Ja som opravený. Wow, to je aké dobré. No, bežíme. Tu sa dá aj šprintovať. Viem, že na niektorých hier to proste nejde, ale že na tejto to ide, no tak to je sexy. Bože, dosť často, aspoň mi to uľahčí robot. Zbieram si mince, aby som mal 150 minci. Mám iba 141. No tak toto fakt na série ľudia. Odkopni ten... Čo ďalej mám zobrať, aby som mal... toto vykopnem. Epické. Tu sa nedá dvojskokom skákať? Bože. To dá, prečo by si to nešlo? To je jedno. Prepáčte za lagy. Proste niekedy to lagne. No, zakladne. Už mám 150? Ešte mi chýba. Ešte mi chýbajú 3 minčky. Kde ich zohnať? Tady máme prvú mincu. Jo. Tady máme druhú mincu. Posledné dve. No tak toto tam poslalo samé nebo. Tohle je to. A ideme si kúpiť odhrňač. Budeme všetkých demolovať. Ťuk. Takže máme odhrňač a máme na konte presnú 0. To je veľmi dobré. Zničiť Smithsov auto skôr, než príde do... No tak to bude hračka, demolácie mám veľmi rád a ja zbožňujem demolácie, lebo to mi veľmi ide, keď demolujem nejaké auta, lebo to je vlastne v tejto hre najlepšie. Keď demolujete celé mesto, pozrite. Autobus, hneď ak som ho odpálil, išiel niekde do susedov. Chudáci susedia. Pozrite sa. Ja ho tu zdemolujem. Smithy mi zatiaľ zdrhne do elektrárniky. Tento fas mi tu bude zavádzať v ceste neskutočné a zase cúva. Zrazím ťa, tetka. Oni normálne odskakujú odo mňa. Úplne epické. On ide pekne hentať a ja si ho túto takhle skrátim, že bojím! Kde je ten boj wonder? Ja ho nepočúvam. Prepáčte ľudia, že ja nepočúvam moc rap. Ale počúvam ho akože. Teraz to dostal. Veľmi dobré. Čo za sebou ťahám nejakú lampu posratú. Teraz zase dostal perfektnú nakladačku. Počkáme si, kým prejde cezo mňa. Tak už ide. Takou rýchlosťou. Bum! Nič necítil si. Tak toto muselo zaboleť teraz. Dostal do mňa. Super, autobus nám tu zavádzal a ja som ho nemohol bežať v tejto zatačke. Musel si naraziť, ty si nej normálny. Kámo.
Je to veľmi ľahká hra. No iba niektoré misie samozrejme. Niektoré misie sú strašne hovno, a niektoré sú strašne dobré, že vás začnú baviť a chcete tú misiu robiť 100 krát a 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 100 krát. A furt do kolečka, lebo vás to furt baví. Ten zas, kde je za mnou, je úplne v prdeli niekde vzadu. Už je predo mnou, to je veľmi dobré. On sám vybuchol. Diktuje. Chudák môj. Chod do elektrárny, čo tam asi budeme robiť? Čo tam asi v tej elektrárni budeme robiť? To fakt netuším. Ale keďže máme ísť do elektrárny, tak nepoviem v takomto mojom novom autičku. Ja si ho vymením cez telefónnu budku. To je na tomto veľmi dobre, že môžete si meniť auta cez telefónnu budku. Hej, takže máte kúpené viacej aut, chcete napríklad teraz tohleto, tak si ho kúpite proste cez telefónnu budku. To je úplná halus. A pokračujeme, lebo toto mám na také rýchlo jazdy, aby som zbytočne nemusel ísť pomaly, aby som tam bol rýchlo, idem cez krátku, tu máme prvú osu, rôzne dedi, jak som ho tam priplačil, to nemohol prežiť, to mi nevravte, že to prežil. Toto fakt není normálna hra, že proste vy ho tam pritlačíte nejakému autu, alebo ho zrazíte plnej rýchlosti a on prežije. Tu máme kravy a prasce, tu máme mrkvíčku, či čo to sú? To budeme aj zbierať, tu môže byť jahoda, hociaké iné, môžeme ísť až sem. Máme do elektrárne. To je epické toto. Ja si to tu takto pekne krásne nacúvam, do parkoviska. Takto krásne si sem pôjdem, takto. Ja mám firemné autíčko, takže ja si môžem dovoliť túto takto zaparkovať na takýchto miestach. Myslím si, že na úvodné kolečko by to stačilo. Pre dnes by to asi stačilo, keďže je to len neviem, že ako to dopadne. Takže pokiaľ sa vám videjko páčilo, samozrejme dajte like. Pokiaľ sa vám videjko nepáčilo, tak dajte dislike, aspoň budem vedieť, že sa vám nepáči. Keď tam zostane na konte 0, tak budem vedieť, že to už viacej nemusím natáčať. A keď mi napíšete do komentára, že proste, že je to blbo, že viacej to nenatáčať, že na to radšej inú hru, tak samozrejme vyjdem vám v ústretí a nebudem to natáčať. Takže zatiaľ tak. A ja sa s vami lúčim a zatiaľ čus.